400 вляво копе. За horizontom bude 50 prava 2. Brzda ľavá 4. Ľavá 4. 50 pravá 1. Zavrie 3 nerež. Do ľavej 3. 100. Pravá 3 do ľavej 3. Nič, dobre. Pravá 1. Zavrie 5. Do ľavej 1 zavrie 5, pravá 1 zavrie 5, do ľavej 4 povolí. Dole. 50, ľavá 1, reš. Ďalej. 100, horizont vľavo. 200. Jeden reš do lesa. 100. Horizont ľava 1. 100. Pravá 1. 80. Pravá 2 do pravej 2. 80. Odboč, brzda, ľavá 5. Sto. Ľavá 1, do pravej 2. Ďalej. Stovka. Pravá 2. Do ľavej 3. Máš? Hej. 50. Ľava 1, do pravej 1. 50. Ľava 2, do pravej 3, reš. 50. Ľava 2. 100. Pravá 2. 50, ľava 2, zavrie 5. Do pravej 3, 2. 50. Do pravej 3, 2, hej. 50, pravá 1. Šmykame. 200. Do ľavej 4. 2. Sto. Prsta ľava 1 do ľavej 2. 80 pravá 2. 80 pravá 1. 120 brzda pravá 3 do ľavej 3 a do pravej 3. Brzda pravá 3 do ľavej 3 a do pravej 3. 60, ľavá 2, 100, pravá 1, do ľavej 1, do pravej 2. Do ľavej 2. Za ňou 200. Pravá 1 horizont. 200. Pravá 1 horizont vpravo. 80. Brzda ľavá 3. 150. Ľavá 1 horizont.
80. Ľavá 2. Do pravej jedničky. Do ľavej jedničky dlhej. 100. Za horizontom 50. Brzda ľavá 2. Nereš. Do ľavej 1. 50. Ľavá 3. Do brzda pravá 3. Do ľavej 3. Do pravej 2. Do trojky. 80. Pravá 1. 200. Ľavá 3. Do ľavej 2. Do pravej 5. Koniec reš. Koniec reš. Do ľavej 2. Hore bude brzda. Odboč pravá 5. Odboč brzda pravá 5. 200. Pravá 1. 80. Bude brzda retarder. Ešte poď. Brzda retarder. Pravú jednu reš do ľavej 2. Ľavá 2 reš do pravej 1. Do pravej 1. 80. Pravá 1 štrk do ľavej 2. Pravá 1, do ľavej 1, 80, brzda retarder, 80, ľava 2, do ľavej 3, do ľavej 2. Do ľavej 2, hej. A brzda odboč pravá 6. Retarder.
sedmička. Za ňou 100. Pravá 2. 150. Prstá retardér. Osemdesiat. Pravú 2 nereš. 150. Ľava 2. Za ňou 100. Prsta ľava 4. 50 pravá 3. 50 ľava 2.